No, zase sú tu gajari. Išiel som sa trocha schladiť, ale tá voda je taká horúca, že sa normálne skôr zohrejem. Tak sa trocha si idem zaplávať. Tu je tieň, to je dobre. Ja mám okuliare, to som si nevšimol. Prd vidím a teraz keď mám okuliare, no to je dobre, pekné. Nevadí, úschnú. Ešte raz, aby ste videli, aký som profesionálny potápač. No, chlapi chlor. Tak, toto ste ešte nevideli. No, ani ja som ešte niečo také nenatočil, keby som teraz na to videl. Vidím to zastaviť, že sa to zastaví. Ja som neoholený. Zabudol som sa oholiť, už 3 dní sa chcem oholiť. Dobre, keď vylezem z bazéna, pôjdem sa oholiť. No.